Uplynulo už 60 rokov od vtedy, čo sa začala písať história základnej školy s materskou školou Priehradná. Toto významné jubileum si deti, učitelia, rodičia, ale aj mnohí priatelia školy pripomenuli slávnostnou akadémiou. Písal sa 1. september roku 1958, čo poprvý raz zazvonil zvonec tejto školy a jej brány prekročili prví žiaci. Práve školským rokom 1958-59 sa začal písať veľký a dlhý príbeh základnej školy s materskou školou Priehradná. Táto neustále dokazuje, že stojí na pevných základoch a zohráva dôležitú úlohu vo výchove a vzdelávaní najmladšej generácie. 60 rokov, veľa či málo. Ako sa to vezme? Keď bilancujeme 60 rokov života školy, isto je to dosť. Veď keď si predstavíme, čo všetko sa tu za tie roky odohralo, čím všetkým prešli žiaci, učitelia a zamestnanci školy, vydalo by to veru na riadnu knihu alebo poriadnu kroniku. Napriek tomu, že škola má za sebou už dlhú cestu, stále to nie je dosť na to, aby nemala desiatky či stovky nových plánov, cieľov či víziev. Hlavným poslaním je naďalej budovať navonok klasickú školu s moderným poňatím vyučovania, prislúchajúcemu 21. storočiu. Našej školy znamená veľa žiakov, veľa učiteľov, veľa spoločne strávených chvíľ v jej triedách, úspechy aj problémy, tak ako v každej inej škole. Škola prechádzala a prechádza mnohými zmenami. Dokážeme zhodnotiť ich význam pre vzdelávanie žiakov a našou snahou je vybrať a uplatniť vo výchovno-vzdelávacom procese to najlepšie z nich. Pamätný list pri príležitosti 60. výročia založenia základnej školy s materskou školou. Vedomosti sú absolútnou hodnotou nášho sveta. Treba sa učiť, treba spoznávať. Nepoznateľné neexistuje. Môžeme hovoriť iba o tom, čo existuje nepoznané. Ján Danko, primátor mesta Martin. Ešte raz veľmi pekne ďakujem. A na úplný záver citát z príhovoru jedného z bývalých žiakov našej školy, Janka Cigera. Bol to dobrý architekt, ktorý postavil túto školu. Sú to ctihodné múry, ktoré nás objímali, a boli to dobrí ľudia, ktorí im za celé roky vdychovali život, aby nás potom do života vyprevadili.